sobotu 14. mája 2022 sa návštevníkom oplatilo zájsť do Filiakova. Aj tu, ako na celom Slovensku, prebiehalo podujatie Noc múzeí a galérií. Vstup bol zdarma a pripravený bol aj bohatý kultúrny program. Vlastne tento program začína komentovanou prehliadkou výstavy, ktorá sa volá Najvzácnejšie archeologické nálezy posledných rokov z Filiakova. V podstate ide o tie najnovšie nálezy, ktoré boli nájdené medzi rokmi 2017 až 2021 na Filiakovskom hrade, respektíve v jeho podhradí, a sú rozdelené do jednotlivých kategórií. Tieto nálezy môžeme vidieť takto v kompletnej zostave poprvýkrát v rámci tejto dočasnej výstavy a postupne sa potom stajú súčasťou stálej expozície Hradného múzea a dostanú sa vlastne do expozície na hrade. Program pokračoval na spomínanom Filiakovskom hrade, kde bola návštevnosť o poznanie vyššia. Časť hradu je pekne zrekonštruovaná a prichádzajúcich návštevníkov okrem exponátov lákal aj kultúrny program. Po dvojročnej prestávke sme sa znova stretávame tu na Noci múzeí a galérii. Meteorológovia nám slúbili na dneska pekné počasie a ja som rada, že im to vyšlo. Pozerám, že sme sa tu zišli v hojnom počte, aj napriek tomu, že sú majstrovstvá sveta v hokeji a televízia vysiela tieto majstrovstvá. Prečo tu stojím? Prečo tu stojí riaditeľ nejakej školy umeleckej, súkromnej a tak ďalej, Hočku? Mindenki üdvözlök a Filiaki Varmúzeum, vagy a Filiaki Varban. Nagyon örülök, hogy ilyen szép számba eljöttek. Üdvözlöm külön a polgármester urat, a igazgatónőt, és szólt a jelenlegi múzeum igazgatónő, hogy ne beszéljek sokat, mert senkit nem érdekel a hosszú beszéd, mivel mindenki a varrat és a kialítást szeretné megnézni, úgyhogy megpróbálok rövid lenni. Keďže sme na hrade, sme v múzeu, určite každé múzeum sa nezaobíde bez toho, čo vystavuje. Nezaobíde sa bez zbraní, zbroje, šperkov a všetkého, čo k tomu patrí. No a to je dôvod, prečo tu naša škola vystavuje, samozrejme v spolupráci s múzeom. Na 5. poschodí tejto veže uvidíte zbroj, zbrane, či už stredoveké, staroveké. A všetko sú to diela teda našich šikovných študentov. Okrem expozície v hradnej veži, návštevníkov lákalo napríklad aj komediálne divadelné predstavenie pre deti. Veľmi zaujímavé boli aj ukážky práce umeleckých remeselníkov. No a po naladení nám zahrala maďarská rocková kapela. Thank you.
Tak, a to je z noci múzeí a galérií vo Filiakove všetko.